Pozývame vás do Modrého salóna už 10. októbra. Smrť si vás pridala do svojich kruhov v činohre Slovenského národného divadla. Aj keď je v názve mojej hry slovo smrť, tak je to najmä hra o živote. A o takom živote, ktorý je zdanlivo banálny, obyčajný, taký sídliskový, ktorý možno prežívame aj my sami, alebo naši susedia, alebo naše deti, alebo naši rodičia. Ale aj v tom obyčajnom živote sa vďaka dnešnej dobe vyskytujú situácie, ktoré sú akoby vystrihnuté z nejakej anekdoty, alebo čierneho humoru, alebo Kafku, alebo Woodyho Allena. Je to veľmi vzácne, keď sa podarí a vznikne aj na Slovensku text, ktorý mi v mnohom trebárs pripomína aj texty Sartra alebo Ioneska. Skôr by som povedala Ioneska, že má sklony aj k takému možno aj absurdnému humoru, aj absurdným situáciám a pritom je vlastne absolútne pravdivý. Ja som túto hru písal v podstate bez mena, pretože bola určená pre anonymnú hru. Takže som ju písal vlastne s takou ľahkou rukou. Nemal som nejakú zodpovednosť, nikto odo mňa nič neočakával, ani ja som od toho nič neočakával a nejako sa tá hra zapáčila porote, ktorá ju ocenila a tým som sa dostal aj do Modrého salóna. Myslím si, že keď sme to čítali prvý raz, tak sme boli všetci potešení a sme sa zabavili. Tie charaktery sú veľmi presné a situácie sú každodenné, pritom až absurdné a aj humorné, takže to sú vzácne texty. Tešíme sa na vás.